Ešte raz si povedzme, čo teda presne povedal v kauze, za ktorú som mal ísť do väzby a kde mi hrozilo 12 rokov trestu odňatia slobody. Ešte raz. Že nevie to už 100% si pamätá, odprisaháva, nebolo to tak. Toto tvrdí 11.6.2021. Pozrieme sa, čo hovorí o pár dní. To znamená, rozdiel je tam 19 dní. Potom, ako ho dobre manipulovali, dovyhrážali, sa mu hovorí. No a vlastne, Dunčko hovorí, mal tam byť aj Kaliňák. Kanceláriu, mal tam byť aj Kaliňák. Prosím vás, ako takto môže vyzerať výpoveď, keď vás priamo navádza vyšetrovateľ na dané veci.